Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás videonávod na toto roztomilé detské háčkované bolerko, lebo aj naše malé princezné sú veľké parádnice a sú našim obrazom. Chcú byť ako ich maminky. Tak tá moja určite áno. Háčkovanie tohto bolerka nie je zložité a verím, že to zvládnu aj začiatočníci. Je ľahučké, vzdušné s nádherným krajkovým vzorom a vhodné na akúkoľvek príležitosť. Stačí si vybrať správnu farbu a veselo sa pustiť do háčkovania. Veľkosť vo videonávode je na vek 3 až 4 roky. Samozrejme, nie všetky deti sú rovnaké na svoj vek, tak v odkaze pod videom nájdete viac informácií, ako aj rozpis na iné veľkosti, aby ste si mohli bolerko prispôsobiť podľa vašej princeznej. Čo sa týka vzoru, v návode hovorím o lícovej a rubovej strane. Nakoniec je to vlastne jedno, ktorá strana je lícová, ktorá rubová. Vzor je obojstranný a je len na vás, ktorú stranu si zvolíte za hlavnú. Pôvodne som chcela lícovú stranu s oblúčikmi a nakoniec sa mi to podarilo úplne opačne. Naozaj si teda ťažkú hlavu z toho robiť nemusíte. Takže krajkový vzdušný vzor, veľkolepé lemovanie a k tomu úžasná farba z príjemnej priadze. Stačí už len jedno. Chuť pracovať. Tak nebudem zbytočne zdržiavať a poďme spoločne na to. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to priadza DK, čiže Double Knit alebo trojka Light. Je to 50 gramové klpko s návinom 125 metrov. Je to 100% akryl a odporúčaný háčik 4 mm. Čiže priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik. Použijem 5,5 mm háčik, aby to bolo ľahučké, vzdušné. Ďalej budeme potrebovať nožnice, nejaké značkovače a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, necháme si dlhšiu priadzu, aby sme mohli potom použiť na prišitie. Urobíme si základné očko a 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Ideme si urobiť základný riadok a budeme robiť dlhé stĺpiky bez reťazky. Nahodím, vložím háčik do prvého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé očko. Tu sa mi vytvorila takáto reťazka, takéto očko. A teraz dokončím dlhý stĺpik. Čiže prevlečiem cez 2 a znovu prevlečiem cez 2 očka. Čiže už mám 2 dlhé stĺpiky. Prvý stĺpik z reťazkových očiek a druhý mám normálne dlhý stĺpik. A znovu nahodím a idem sem na spodok tej reťazky, čiže sem a sem vložím háčik. Čiže vložím háčik do toho spodného očka cez obidve tie očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem, na háčiku mám 3 očka, zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé očko, stále mám na háčiku 3 očka a teraz urobíme dlhý stĺpik cez 2 a ešte raz cez 2 očka. Už mám 3 a znovu nahodím, idem sem dole na spodok, tu vkladám háčik, tú spodnú reťazku, prevlečiem cez 1 a teraz cez 2 a cez 2 a znovu nahodím do spodného očka, prevlečiem cez 1, cez 2 a cez 2. A pokračujeme ďalej. A základný vzor je násobkom čísla 8 plus 1, čiže budeme potrebovať 64 plus 1 dlhých stĺpikov, čiže dohromady 65 dlhých stĺpikov. Takže pokračujeme rovnakým spôsobom a urobíme si takýmto spôsobom 65
dlhých stĺpikov. Takže pokračujeme. Keď máme 65 dlhých stĺpikov, prečo 65? Pretože základný vzor, ktorý ideme robiť, je násobkom čísla 8 plus 1. Ja budem vzor opakovať 8 krát, čiže 8 krát 8 je 64 plus 1 je 65, čiže 65 dlhých stĺpikov, 65 očiek máme. Ideme teda na vzor a ideme robiť prvý riadok. Otočím. Na začiatku urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom, alebo môžete nahradiť 3 reťazkovými očkami. Čiže začiatočný dlhý stĺpik. Teraz jedno reťazkové očko. Očko preskočíme, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A znovu jedno reťazkové očko. Očko preskočíme, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A budeme pokračovať rovnakým spôsobom, čiže jedno reťazkové očko, očko preskočím, do ďalšieho očka dlhý stĺpik, až prídeme na koniec. Jedno reťazkové očko a prišli sme na koniec a posledný dlhý stĺpik bude do tretieho reťazkového očka. Čiže 1, 2, 3, sem. Očko sme preskočili a do posledného očka dlhý stĺpik. Takže máme prvý riadok zo vzoru hotový. Ideme na druhý riadok. Otočíme, urobíme si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky, alebo teda 3 reťazkové očká. Ďalej 2 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať reťazkový priestor, a urobíme krátky stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika. Čiže takto. Teraz 5 reťazkových očiek. Tento dlhý stĺpik preskočíme a do ďalšieho dlhého stĺpika krátky stĺpik. A znovu 5 reťazkových očiek. 3, 4, 5. Tento dlhý stĺpik preskočíme, do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku krátky stĺpik. Čiže takto a budeme pokračovať ďalej. 3, 4, 5. Preskočíme dlhý stĺpik do ďalšieho krátky stĺpik. Až prídeme na koniec. Preskočím do ďalšieho krátky stĺpik a teraz 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do posledného očka, čiže do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť na otočenie, otočím a krátky stĺpik hneď do prvého očka. Teraz tento reťazkový priestor preskočíme a sem do tohto reťazkového 5 reťazkového priestoru urobíme 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3, čiže takto. A krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru, čiže sem. Čiže takto. Budeme si teraz vytvárať takéto oblúčiky. Čiže 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, 3 dlhé stĺpiky. Ideme do ďalšieho reťazkového priestoru, čiže sem. A znovu 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko a 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. A krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. Čiže takto. Rovnakým spôsobom pokračujeme do konca. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3,
No a prišli sme na koniec a krátky stĺpik do posledného očka, čiže na vrch dlhého stĺpika z predošlého riadku. Takže máme tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Otočíme, urobíme začiatočný dlhý stĺpik, alebo teda 3 reťazkové očká. Teraz 3 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať reťazkový priestor a urobíme krátky stĺpik do tohto jednoreťazkového priestoru. Čiže tieto 3 očka preskočíme a tu urobíme krátky stĺpik. A znovu 3 reťazkové očká. A teraz dlhý stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Čiže znovu 3 očka preskočím, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Čiže takto. A ideme ďalej, 3 reťazkové očká a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. 3 reťazkové očká, raz, 2, 3 a dlhý stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku, čiže do posledného očka. Čiže máme 1, 2, 3, 4. riadok. Máme hotový. Ideme na 5. riadok. Otočíme. Začiatočný dlhý stĺpik, alebo teda 3 reťazkové očká. 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Čiže takto. A znovu 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže striedame dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko a robíme do reťazkového priestoru, do očka, do reťazkového priestoru, do očka alebo do stĺpika, do reťazkového priestoru a do očka. Čiže pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Do reťazkového priestoru, 1 reťazkové očko, do krátkeho stĺpika z predošlého riadku, 1 reťazkové očko, do reťazkového priestoru, 1 reťazkové očko, do dlhého stĺpika z predošlého riadku a tak ďalej, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do posledného očka, čiže na vrch dlhého stĺpika. Čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, 5. riadok máme hotový. Ideme na 6. riadok, otočíme. Začiatočný dlhý stĺpik, alebo teda 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. A budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka a do každého reťazkového priestoru. Čiže pokračujeme a robíme do každého reťazkového priestoru, do každého očka. Čiže takto. No a pokračujeme až na koniec. No a prišli sme na koniec. Dlhý stĺpik do reťazkového priestoru a dlhý stĺpik aj do posledného očka. Takže máme 6. riadok hotový. Toto je opačná strana, toto bude lícová strana. Tie oblúčiky sú také krajšie. Takže máme hotový základný riadok a máme hotových 6 riadkov zo vzoru. Teraz týchto 6 riadkov, čiže riadok 1, 2, 3, 4, 5, 6, zopakujeme ešte 4 krát, aby sme mali tento základný vzor 5 krát na túto veľkosť. Takže teraz bude nasledovať tento prvý riadok a tak ďalej. Čiže zopakujeme týchto 6 riadkov zopakujeme ešte 4 krát. Takže pokračujeme.
Takže keď máme vzor zopakovaný, čiže toto máme jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, piatýkrát, čiže končíme riadkom s dlhými stĺpikmi, prídeme na koniec, ukončíme. Necháme si dlhšiu priadzu na zošiti. Teraz, keď to takto máme, treba si zafixovať tvar, aby sa to pekne vyrovnalo, natiahlo, aby sa nám s tým lepšie pracovalo. Ja použijem fixáciu pomocou pary, ale vy môžete použiť aj fixáciu, vlastne mokrú fixáciu. Ako na tieto fixácie nájdete v odkaze pod videom. Keď máme tvar zafixovaný, ideme si to teraz zošiť. Toto je lícová strana, čiže tieto oblúčiky sú také krajšie. Toto je opak vlastne tých dlhých stĺpikov, čiže toto bude rubová strana, toto bude lícová strana. Otočíme si to takto z tej rubovej strany, čiže tak, preložíme na polovičku. Toto je šírka, toto je dĺžka bolerka, čiže preložíme si to na polovičku. Vložím si značkovač sem do prvého očka, spojím si to tiež tu. A spojím si to vlastne tu, jak máme tento riadok s dlhými stĺpikmi, takže sem na vrch, alebo tu z druhej strany, ako máme dlhé stĺpiky, takže na spodok. Čiže tuto bude z tejto strany spodok a tejto strany to bude vrch dlhého stĺpika. Čiže jedna strana, takisto si zachytíme druhú stranu. A taktiež z tejto strany na vrch dlhého stĺpika a z tejto strany na spodok. A zošijeme si od značkovača po značkovač a toto bude otvor na ruku. Takže ideme si to zošiť. Takže máme jednu stranu, čiže toto je lícová strana a takým istým spôsobom si zošijeme aj druhú stranu. Takže máme hotovo aj druhú stranu, otočíme si to na lícovú stranu, čiže pretočíme to. Čiže takto nám to vyzerá. No a ideme si to ešte obháčkovať. Jeden rukav, druhý rukav a takisto celé si to obháčkujeme. Takže ideme si obháčkovať rukáv. Začneme tu na spodu z lícovej strany. Urobíme si základné očko. Vložíme háčik, prevlečieme. Jedno reťazkové očko. A krátky stĺpik do toho istého očka. Budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku dokola rovnomerne, tak aby ste mali dokola 32 krátkych stĺpikov. Čiže ja budem dávať okolo dlhého stĺpika, na vrch dlhého stĺpika, okolo stĺpika, na vrch dlhého stĺpika a tam, kde mám krátky stĺpik, takže dám aj do krátkeho stĺpika. Čiže
Rovnomerne dáme krátke stĺpiky tak, aby nám vyšiel počet deliteľný 4. Čiže ja dám 32. No a prídeme na koniec, aby ich bolo 32. Potrebujeme očiek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Takže 32. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže takto. Teraz jedno očko preskočíme a do ďalšieho očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Urobíme si pikotku z 3 reťazkových očiek. 1, 2, 3. A pevné očko takto na vrch dlhého stĺpika a z boku. Pevné očko a do toho istého očka ešte 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Očko preskočíme do ďalšieho očka, pevné očko. Čiže takto. A znovu. Očko preskočíme do ďalšieho očka, pôjdu 3 dlhé stĺpiky. Pikotka z 3 reťazkových očiek. Spojíme pevným očkom. Tu máme vrch dlhého stĺpika a bok dlhého stĺpika. A do toho istého očka ešte 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Očko preskočíme do ďalšieho očka, pevné očko. A rovnakým spôsobom pokračujeme do konca. No, prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom tu, odkiaľ sme vlastne vychádzali. Ukončíme a zašijeme koniec. Takže takto nám to vyzerá. Rovnakým spôsobom aj druhú stranu. Čiže jedna, druhá strana. Ideme si to ešte celé obáčkovať dokola. Začneme tu, jak to máme zošité, do prvého očka cez základné očko si nadpojíme priadzu. Prevlečieme jedno reťazkové očko. A teraz znovu jedno očko preskočíme, do ďalšieho očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Spravíme pikotku z 3 reťazkových očiek. Do toho istého očka 3 dlhé stĺpiky. Očko preskočíme do ďalšieho očka, pevné očko. A znovu. Očko preskočíme a do ďalšieho 3 dlhé stĺpiky, pikotka a 3 dlhé stĺpiky. A pokračujeme ďalej, až vlastne prídeme k ďalšiemu tomu zošitému. Takže pokračujeme. No a prišli sme tu, kde sme to spájali, kde sme zošívali, čiže tu nám ostalo jedno očko, očko preskočíme a sem do ďalšieho zase pevné očko. No a pokračujeme ďalej, rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom vlastne do očka, odkiaľ sme vychádzali. Ukončíme a zašijeme koniec.
Tak a máme hotovo. Tak a hotovo. Detské háčkované bolerko pre malé veľké parádnice uzrelo svetlo sveta. Verím, že nielen vy, ale aj vaše princezné majú z neho rovnakú radosť ako aj tá moja. Smelo do ulic a ukázať svetu vašu úžasnú prácu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A nezabudnite sa mi pochváliť prostredníctvom sociálnych sietí vašimi prácami. Už teraz sa teším. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!